Ahojte turisti. Hornopršiansky turičný prechod Kremnickými vrchmi oslávil svoju dospelosť. Obec Horné Pršany s miestnym klubom turistov úspešne zorganizovali už 18. ročník tejto skvelej akcie. Viac ako 80 účastníkov vyrazilo od chaty nad Tajovom, prešlo historickým Gergelyho tunelom a na skalke si vychutnalo skvelú kávu a výhľady z reštaurácie Skavinka. Naša trasa pokračovala cez tajúplný velestúr s magickým klínovým písmom na chatu Hostinec. Tam nás už čakal fantastický guláš a darček pre každého z nás. Pri návrate sme si odskočili na Smrečník, údajné obradné miesto starých Slovanov a cez Hornú skalu a Lazy sme sa plný zážitkov vrátili domov na Horné Pršany. Viac o tejto akcii sa dočítate v článku na našom blogu. Ďakujeme za skvelú atmosféru a vidíme sa o rok.